Práve on hrá na strane Rubena Jema. A teraz zaujímavý center, lopta padla do peťky a gól! Je to gól, Poprad ide do vedenia v 10. minúte. Zaznamenal Adam Pajer, český stoper, gól, alebo skôr taká šestka. Pred stoper Adam Pajer využil tento veľmi dobrý, sa nemýlim, Zušakov center, Stano Šestak ešte nie, ale Pajer pred ním. Kúkola. Dano Pauk mu prihral. Prihrával, ale odrazila sa ešte od ranka, tak som myslel. Ale áno, opätovne výbornú robotu odviedol Daniel Pavuk. No a vyznamenal sa Martin Junás. V 74. minúte. Z pozícii rohovíkov pre domácich. Zadnú žrtám zatváral, myslím, že Boris Godal, ale strelcom gólu Adam Pajer. V 74. minúte prinieslo husté sneženie. Vedúci gól na stranu domácich. Áno, vidíme to tak. Loptu napálil do odkrytej brány. Adam Pajer.